hej. Ide vám krásne. Zatiaľ ide čas nám do Praje. Do Praje, hej. Trošku poprcháva, ale to nevadí. Tak ste tu v Závadke po prvý raz, bo predtým ste tak tu nechodili, nepracovali, hej. Na tým kraju tu od Michalove na tým smere ešte sme nerobili. Nie. Akurát cesto. Tak tu robíte na našom kostole v Závadke a to je farnosť Úbrež. Tu sme začali s tým kostolom minulého roku. Celý rok tam sme pripravovali také projekty a podstatne pred rokom, ako je dneska je 5. júna, tak tu bola ešte v tom čase taká lúka. Teda nič tu nebolo, sme nemali nejaký ani materiál, len sme projekty pripravovali. No a teraz v oktobri sme začali a sme urobili základy. 16. novembra bola posviacka základov, to prišiel pán biskup z Košíc. Hej, no. A cez zimu však sa nerobilo, jar prišla, tak sme začali ďalej už tak nad zemou. Vidíte, čo sa urobilo, tu sú šikovní ľudia v Závadke. Teraz sa už ukazuje, nie? Tak oni si to takou svojou snaživosťou urobili tú prácu, ktorú vidíte. A takto môžete už vy s tým materiálom, ktorý ste tu dodali, ako firma Zelinka Scina od Prešova, že môžete tu pracovať so svojimi štyria ste ako pracovníci, odborníci, kamenári, majstri, ktorí chcete tu nechať na našom kostole áno, svoju prácu a tak aj vizitku, že jak tak za to... Jak sa hovorí, majstro ťažkého remesla. Hej, a za to vás len tak, že by ste to urobili tak aj na reklamu, že by to bolo, že keď sa takto opýta, kto to robil, že by sme mohli povedať tak majstri od Prešova. No tak my tu čo máme, tak tú prácu tak prevádzame svojpomocne. Máme takého tu jedného pána, kurátora, tu pán Janejka, ktorý od začiatku to tak všetko dozerá na to. Spolupracovníkov tu má vždycky takých ľudí, ktorí radi, keď ich voláte, prídu? Prídu furt. Aj skade prídu, len do Závadky? Nie, Fekišovce, Nojné, Lúčky, prídu furt. A z Úbreža neboli? Aj z Úbreža boli. Tie sáre veľa nám pomohli z Úbreža. Tak. A ešte skade? Neboli už tu? No, tak slovom, aj iní takí ochotníci, že radi prídu. Nás tu veľa nie je. My tento kostol robíme nielen pre túto obec, ale aj pre Lúčky. To je 500 metrov. Takže oni to berú ako... Nie tu, jak je ten... Hej, Michalovca. Tak to sú tí ľudia, hej. Tak to je pre týchto ľudí, ktorí... Nojného nám tu kladá pomáza aj z iného náboženstva, nie? Vy, ja Kalvin, nie? Ja ako Kalvin, ale idem to náboženstvo. Vidíte, takí dobrí ľudia, oni sú... Jak bude treba do kostola chodiť, tak ich treba zavolať. Tak oni sa hambia za to celá tu na okolita, že všade je nejaký kostol a v Závadke nejakého náboženstva kostol tu nie je. Takže i toto je pre nich taká radosť, aj oni chcú, že by tu bol Boží dom, hej. Tak sme veriaci, oni a kostol, keď bude, tak plánujeme, že bude zasvetený na nebevstúpeniu Pána.
40. deň po Veľkej noci. No, tak toto, tú projekciu nám robil pán vrecenár, inžinier z Michaloviec, pán Olšakovský. Ten co včera tu zvučil, ten je Olšakovský. A potom pán architekt Gibala. On je ten, ktorý tak tú svoju pečiatku dal na to, že tie naše projekty, ktoré sme predložili na úrad, okresný úrad, že nám... Tak som celoval túto hlavnú pohnutku, že ešte bude stavať kosu. Od vás vyšla, alebo iniciatíva... Duch Svätý. Tak ja som predniesol takú na začiatku roka, jak bol pred rokom 1990. Tak už sa dalo rozprávať, hej? Hej, tak jak sa dalo rozprávať, tak som predniesol taký návrh, že keď by chceli, tak porozmýšľame a poprosíme našich predstavených, lebo biskupský úrad je, ktorý dáva k tomu súhlas. A tak tam sme dostali to povolenie a tak potom to miesto, kde sme, tak oni darovali tu sused Zahorčák a ešte rodina Matova, to je z 2 pozemkov. Antonič. Áno, tak to dali, previedlo sa úradne, tak je to náš pozemok, ako vidíte, 26 metrov, široký 26 metrov. A toto je tá lúčka tu na ďalej, to je naše, takže je už špiteľný majetok. Tak to bude taký zvláštny kostol a myslím, že bude aj keď ho urobíme, aj bude navštevovaný, tak toto by som si aj prijal, aby tak bolo, aby sme mali všetci radosť, nie? Tak je. Keď to robíme, tak by slúžil svojmu cieľu. No. Radosť. Tak. Ľudia sú také, čo tvorili vody v živote, že furt musí dať to robiť. Áno, a keď robíme niečo pre vyššie veci, tak je to tým viacej také radostné pre nás, bo keď by sme len tak, jak dačo tak živorili, tak to nič, ale tým, že sa zapíšu tí ľudia z tohoto veku, že tu postavili kostol, tak generácie, tak je to istotne. No. A vy sa zapisujete tiež, lebo tie kamene, ja myslím, že neznijú. Bo kamene tak budú tak na roky a Kameň už na roky. hej, to je to dobrý Aj kameň. celková tým pádom aj celková stavba. Tak, odjezd to vlastne tam stojí všetko. Tak, od zemo do makania, od tých vonkajších do našej, tak aj múr ostáva suchý aj. tak ja sa teším, že vám tak pekne ide, lebo včera, keď ste začínali, tak to bolo len také, ste sa tak tu na... Najsamúr sa musím za jeden deň, za 24 hodín už tú takú peknú robotu vidieť, tak už tým samým si získavate dobré meno a ja vás všade budem odporúčať. Tak. Potom ďakujem. No, tak nech sa vám dári, že by tá stavba, tie vaše kamene tak držali, jak tie kamene Petra, lebo kameň to je skala. Ty si Peter skala, na tej skale vystavím svoju církev a brány pekelný nepremôže, takže vy vaše kamene tak, že by pevne držali to všetko, čo je dobré a čo je Bohu milé. Tak, vám prajeme tak, že ste sa tu dobre cítili a že by ste robili jak najlepšie pre dobro naše i vaše i spoločné pre Božiu chválu. Musím, že by išla a tam kulista. Ja ešte tu.
alebo starší, tak toto zlož dolu, lebo my furt myslíme, strach máme, že nás Nie, neznáme, čo rozprávame, a trímať, bo dakedy, keď v televízii budeš. A do tú myšačku, to tu si žal, to tu vidno ju. Hej, toto hej. Hej, aj studeň tam. A treba nám povedať, že sme znali, kedy patriť. Dobre. Ja vám dneska dám znát, keď. Tak my... Ona už ja viem, že bude. Na to porštu dať, že by się zdvihlo vyššie. Na takú výšku, hej. Jak się bude potom ďalší šorpať, to po obede, že sme položili toto už do verku. Povedal, bude maj tam. Ale ten teraz nemôžu klať, bo... Aj Maja tam dáme. Že by potom pripravili to tak. Majú Hej, im dáme. Ši skoro maja. Už jún teraz. Juri, ukazuje troška. Dáme. Môžeme to tam. Tak nie to dosť. Nie, na to presunieme fóry. Dobre, majstro, dá s Pánom Bohom. A prebáčte, že sme vás vyrušili, toto stojne pripíšte už nám. Dobre. Ja vám ručím, hej. Chlapci, poďte, dajme nové. Zamali, domu za prijaši ima ručku, kakak si njih kuće, ali... Nie, no teraz. Popatrzcie, ob ja sobie kończę, może tak. Maziu. Dawaj, wodę. Tak je tehla
Kršavy. Objednaná z Kršavy, to nám posielajú od 8. júla. Dnes je ktorého júla? 12. júla, tak dostávame tehlu 55 000 tehál, CDM, sa volá CDM tá tehla. A touto tehlou budú sa stavať múry na kostol, ktorý tu bude. Tak, vy pracujete ako študenti a myslím, že dobre by bolo, keby ste sa predstavili, že kto ste, tak ty si... Vestamu tu ruku, jak debrat vole. Lubež, Mirda Ubreš, ty si... Peter Mirda Ubreš. Ty si... Vlado Kornus Ubreš. Ty si... Karol Čejka, Košice. Tak a tamtých sa opýtame ešte, že jak sa oni volajú, bo to sú pracovníci. No, to je ešte taká partia, taká... No, tak robíte jak včelky. No, tak sa predstavíte, ty sa voláš Vladimír Škvarkovský. a skade si? Zo Zavádky. A ty si? Martin Hrunka. Martin Hrunka, skade si? Drevíš. A ty si? Peter Pavlovček, zo Zavádky. Zo Zavádky. A ty si? Rado Gejgo zo Stetišoviec. No a vy ste Ujo? Zo Zavádky. Zo Zavádky, to sú Ujo Kisek a oni sú tu sú stále. A vy ste? Oni sa volajú Gusty, Ujo Gusty, oni radi pracujú tu u nás. A ešte tu máme Ujo, kde si? Išli preč, joj, tak škoda, no. Tak toto je robota taká namáhavá, ťažká, ale chlapci robia jak sa patrí. Na dobrých študentov. Nie ste unavení? Nie. Ešte nemáme si zariadiť 10. Lebo už je 10 hodín. 10 hodín, nebude 10 ešte. Čo? 10, hej? No tak tu na ešte máme tých majstrov. Teraz, keď ju to bere, hore toto. Dale, vamos po sliku. Mireme. Ide si skaju hevka ka nám sliku. No, môžeš pomaly dávať. No. Ruky von, až kregom. Ja stavím. Čekaj, Milo. No môže. Ima nebo tam ní.
zabrać, ale to tak zadać. To bez łuku, nie? Pomodlíme, bo ste pracovali, budeme desiatovať, spoločne sa pomodlíme, staňte. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Požehnaj Bože nás i tieto dary, ktoré z Tvojej štedrosti budeme požívať skrze Krista nášho Pána. Amen. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Dobro, choď prajem. Ďakujem. Nech sa páči. Zoberte si. Dneska je piatok, tam máme taký ten. A ostatné, zjedzte toto ostatné, čo sa týka na zapitie, to bude nasledovať. To máme tam u chladničke, to máme odložené, takže z chladničky vyberieme. Aj tortu máme. Prosím? Aj tortu. A tortu máme. Torta je kde? To je torta. No nech sa páči, môžete si dať všetko, čo máme, všetko to položíme, aby to, na čo má chuť, aby si to zobral. Je krásna, vynikajúca torta. Nech sa páči, zoberte si, jedzte. Nech sa páči. Aj ty, zober. No, nedaj sa mi to. Prečo? Som chorý. Chorý si, čo sa ti stalo? Ty Michalovčák bývaš? Tu bývaš. No, tu bývaš. Čo sa páči, bo spýtajte? Ale bez rybu. Prosím? Bez rybu. Bez rybov, tak spýtajte. Ja, tu je dobrý rybu. Ale tu je ten... Ale to je... Nebude, máte dobré zuby? No. No, jak ja už mám? Že štáty neviem, že mám svoje, ale asi... To ste dobré. Chutí vám? Dobre. Čo ešte narobili? Pravda, že od 10. sme... Pardon, o ktorej sme to začali? Okolo 8 hodiny sme tu boli. Tak si dajte, no. Ja sa trošku vzdialím.
Żeby się nie spał. To jest ze zwłoką? Zobrati do... A si aj, lebo to one nie. Hej. Nemali mi povedať, že boli tam, že vlaka sa verili. A ja sme vedeli, ale ne. Ale że używa nie mamy. Nie ma używaną strój. Moja. Mam naleję. No nie polni. Tu má na to. Ano, kľadne na wiatr. Chodź, widzę kosz. Takie im wszędzie. Čava prišla. Mi to nie ma. Ma, że to tam to mamy już. Wiesz tu? Dobra, to ma brali człowiek. Nie? Čo už je normálne? Ja znałem, że Pani sami no ale Boże. Nie budzę. Sobie nie stałej cioskę, nie? Nie, nie. Ponalivaj, ponalivaj. Co? Nie wypijesz. Ja nie chcę. Nie możesz, ale... Jakby nie leciał. Dobra. To jeszcze kto ma? Ja wtedy nie powiedziałem. Idźcie, mogę tam przyjechać. Jurku Martina. Tu tam mogę sobie mówić. Ładę, ładę. A tu ciągle mi tylko to tu. Co jest to? Co leci? Слышно нас паленки, не получил. Это паленки. No? Nie mam ani nauki. Bila partija porjadna morala u sami šitsko predstav, nije treba pošla. Da ni dvomi da su. Ja onda kombinovat sport. Jednu sobotu, nije kao sobota i piše morale. A tvoje nek prije tu do kamery. Nije sve. Dober cechą. Prosto silna. Zvodu, vidiš što odava. On se dać do njega. Berce, bo ułapisz się żałobkę. Ale chleba masz. Tyle co?
Mám dať som vodu. No syna bez vody nemôže vodu. Mamka povedala, že si veľmi, veľmi dobrá. Včeráčku som veľmi. A musela robiť ešte jednou vajcu. To je do vody? Nie, tam do toho pohoríka mu ulica len dať. To do silu moje možno nejaký. A čo? Anetka. Dos. Super. Ale papierovú. A tým by aj motor pokojený. Ja musím zatrošiť na to. Jaké fajčí. Teraz by się wyłukał. No tam była prebrał, Każmy chodzimy. Cześć. To Pre ľudí, nie? Nie. nie zaczynajcie Potem na się tu. koniec. A jak nie budzę, to ulecka Na bulecę. Orecka nie bude nič. Horší jak šofer. Bujený. No to je zarovno s tým. Zarovno, ale tu sme dosadzili 1,50 m. Čiž meter. 90, či nie? Meter. Je bolo skoro. No meter. No tak to ja neznám. No tam nie je napísané nikde. Nie. Na toto nič nie je. Tu je navedený predčelný. Nič. Vy berete dajaké zabery? Ho povedzte, nie? Nie, že Toto. Lebo no, tu je 90. Tu je 90. tu je 90, to je v poriadku, to je toto ní malé. Tu. Ten je. No a toto je... A ten je... Toto potrebujeme. Toto potrebujeme a toto dva sú inačie. Toto je inakšie zase. Toto je ešte celkom zakryté. Na toto pätku tu ešte, čo nám treba urobiť, ale na toto zatiaľ uvoľnené toto. Tak treba nechať na tých 90, no. A keď bude treba viac, tak sa nechať treba na takisto... Ja nechám teraz tak, jak toto. je vymurované. Koľko je vymurované, tak? Nie, viac je. Je viac je. Tak keď je vymurované na 90, tak toto. Hovorím, že vy vtedy povedzte dačo, keď zapnete kameru. A toto nie je len také. To nie je také nebudeme ukazovať do... Tu chcem mať ten stánok a toto. A to je celá presklená? Celá, áno, presklená stena tam bude. Až nad strechu, až hore. Však vidíš, že jak vidia. Však tu vidím, Až podtádzený, až tu bude streška a až nad strechu. Ja budem kázať škýru. A vlaky nedá porazgacovať. Tu nie som si vyzeral vec. Co? Však von tuto. Co? Pokiaľ je tu už vysoko vymurované. Co tu vysoko? No to neznám, či vysoko, bo idú tam dáš 4 či 5 schody. Schody tu idú. Tu idú podesta schody. Dať si domurovať, jak zbúrať. Tam ide dalo mi naznačiť jeden dvor. Som taký zaručený. Dze vykres je položený. Tu je, Ale daj vám. No to ty A minus 15, a ja znám toto či vážené, a ja som to nevážil. Stačí tam na roha a ja už tam sa prešiel všetky zarubie na do toho hľadu. Rozumiem. Ja som toto základy nevážil. Ale kadi brat, od toho betónu hore Klady sú kamene vyvážený. Kamene vyvážený, ale toto nevyvážené. Ale keď budem zarúbiť toto vážené zakládať, bolo, tak klíce jak boli- mám ten grima stav? Toto je vyvážené, i ten základ vyvážený. Dobre, ale tam treba založiť jednu zarúbiť a od toho musia všetky zarúbiť ísť rovno. Všetky zarúbiť. Áno, áno, no však
Tu ten základ je minus 15. Toto je tu minus 15. Tu je minus 15. Toto je už. A toto musí ísť hore, 15 ide hore a ešte... Minus to dole. A plus hore. Hore ide. Zarubne musí ísť o 15 cm hore, najmenej. Minus 15 bude podlaha väčšia, tak domov. Nie. Nie s tým. Ešte o 15 cm hore ide podlaha. O 15 cm hore od toho ide na toto cehlu ide podlaha hore. Tu bude vrch podlahy. A od podlahy ešte mera, že toto je od podlahy je toto minus 15. Od vrchu podlahy sa merá do spodu minus a hore plus. Na plus na to týkať sa vyšetralo 2,5, nie? Na dlažbu. Nie, tých 15 je už aj dlažba. Už je toto. Keď tu bude prach, tak vlastne od podlahy ten prach je o toľko vyšší, keď bude prach. Keď je bez toho bude bez prahu, tak musí byť rovno. Ono, keď tu je minus. Ja som mušil tam meter a meter stále sa mušil na tu. Áno, a potom. Áno, Meter musí byť hore. Na to je to ten bol. Nie, stačí, že 15 oci nám sebe tu hore, za to je meter hore. Áno, a z jedného rohu, ale... To je jednáno. A už pre to to treba možno 6, 8, 10, dajakú. Treba pokúkať vykresliť. Bo vykresli u mne, nič si mi nepovedal, ja som si utoral už dávno. Prečo ja? Alebo objednávku a platiť tam. Alebo jedno, alebo druhé, bo tu už nie co čekať. Na hentu poslednú deku železo je, ale nie je na preklady. Čiže ešte by trebalo na preklady šalovať poslednú deku a ísť, lebo sa čeká na ďalšiu deku a potom toto máme čas. Železo tam je na obidva deky. Treba dorobiť na preklady, tam na toto malé okna, na dvere, dajaké. Nice, Aťu. Tam sa na bielku stane. Chodź, Dada, no tam, gdzie za ciechami je. To nie wszystko. A toto złąka... Chodź, Dada, odcinek miał, widzisz. Chodź, Dada. Aj pán Boh už teraz kamerej. Pán inžinier, jak sa máte? Ďakujem pekne. Tak robíte, hej? Áno. A jak vám ide? No, tak pomaly. Ono, že ešte toho roku dačo urobíme. Hej, tak čo napríklad urobíme? No tak neviem, aspoň... Tak povedzte nám, čo urobíme. Ešte ďalej. Podľa toho, jaké počasie bude. Hej, to je veľa počasia záleží. Na jednu strechu, na zadnú, na ten strop je železo, môže sa urobiť. Áno. Na ďalšiu strechu, ďalší strop môže sa urobiť. Hej. Tu na toto železo ešte nemáme, ale dokedy sa urobia múry, dokedy sa urobí schodište točíte, tak bude aj železo. Zadovážime všetko. Tak s Božou pomocou, nie? Tak áno. Áno. A na tých murárov vašich, tak čo poviete? Spokojní ste s nimi? Spokojní. Nemurujú? Nie. No, vidíte, Dajú sa aj poučiť, dajú si aj povedať, že roh jak roh. Pán Kofíra, pozrite sa, on je taký majster, že on aj vie tak urobiť, že by za ním dvaja dávali tehly. Ja myslím, že tak, že by dvaja... Pán Jaškovský a tu všetci panové, tu Marcin, druhý Marcin, kde je druhý Marcin? No, vidíte, tak to sú všetko murári takí. No a vy, pán Kisegy, jak myslíte? Čo? Chcel by som, aby stavba rastla. Chceli by ste, že by boli aj toho týždňa nejakí... Tak chceli by sme. Nejakí murári, hej?
No tak toto je, že to tí pani majstri, čo sú tu, tak oni nejakých kamarátov majú, aby ich mohli poslať. A vy ešte by takedy prišli? Pán Kopila, vy ešte by takedy prišli? Budem zdraviť. Tak, to je pekné. Takže všetky tromy, hej? Tak ja vás chytím za slovo. Dobre? Budeme zdraviť a ešte prídeme, no. Chvála Bohu. Mne už nevychádza. A ten druhý Martin kde? No vidíte, aj také deti máme, čo tu pomáhajú. Tu ďalšie dievča. Vidíte? No, tak otecko je kde? Kde je? Tak tu je, pozrite sa, on merá. Tak. No pán dekan, jak s tými dverami? Tými dvermi jak teraz? Lebo oni sa budú tak otvárať, že skutočne tam sa nič nedá. Lebo keď 80 tu pozrite sa, takto krídlo. Aha. A nič tam ani, a keď tu pôjde múr, ani tam nič nedáte. Keby také čumúčke boli, viete, 50-ky. Vrajím, že jedine posunúť odtiaľ. Keby sa posunuli dvere, že nebudú licovať s tými. Áno. Toto bude tu len taký skladík. No skladík, ale nič nedáte vlastne pre dvere. Áno, toto je, že... Že nevodia ni tu. Áno, tak to je vlastne taký... Nie, bo tu ešte tam také cykly. Tam čimúčke dvere. Ja som vravil 60-ky dvere. Že nebude pasovať zo... Tak nech nepasuje. Je také šikné preklady. Myslíte, to také jednoduché položiť jeden preklad? No to, že nebude pasovať na zvák. Teraz zase budú skočené, že tak, tak. Dobre. Čo vy na to poviete? Čím skore, aby sa to končilo. Áno, a budeme chodiť do kostola. Budeme. Každú nedelu a každý sviatok. A vy, pán Gašpar, čo na to poviete? Nie ste unavení? No, tak to je dobre. Prosím? Sľubujú, že do kostola budú chodiť. Môžeš mať to karč. Určite. Nehovorte tak, ani slovo Kotlane nehovorte. To nie je dobré. Nie, pravda. Novinka. Ajde veru. Tu dajú tak líby. Martin, wielki łowisko, pan Sylwii. A wy ste chlapci skade mladenci. Udrýža ste. Jaj.
Najmalší. Hore. Tu ešte po parapetu toto ide a teraz chceme domurovať toto hore do výšky, ten celý roh, potom tú špic vynecháme, tu príde prevlak na to a okno tu bude prevlak. 2,20 okno. No a potom lešenie dáme na druhú stranu, keď domurujeme, no a budeme toto často. Či sa vám podariť niečo? No tak budeme vedieť, no, že jak to tak pôjde. posilujte sa, že by, keď máte taký deň, kedy sa dá veľa urobiť. Dobre, čo aj... vás to je? Koľko vás je? 12, 15 chlapov? 14 nás je. 14 na to. 14 chlapov si to. Dobre. Robte tak, že by každý bol takto aj nariadený si. No, si ty bola desiata. Bola desiata. Dávame tam toto, keby oni budú tu a my sme tam hore a tam. No, tak.